Vážení poslanci, vážení prítomní, vítam vás na neplánovanom verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sme zvolali. Konštatujem, že z 11 poslancov je prítomných 8 poslancov, traja poslanci sa ospravedlnili, a to pán poslanec Jan Rudolf, pán poslanec Kristián Lipták a pani Kristián Šercel, pán poslanec, a pani poslankyňa Machová. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Tisztelt képviselőasszony, képviselő urak, tisztelt jelenlévők, mindenkit üdvözlök a nem tervezett képviselőtestületi ülésen. Konstatálom, hogy a 10 képviselőből 8 képviselő részt itt van, jelen van. 3 képviselő igazolta a hiányzását, mégpedig Jan Rudolf képviselő úr, Kristián Šercel képviselő úr, és képviselőasszony, Machová képviselőasszony. Konštatálom, hogy képviselőtestület határozó képes. Na dnešný program je nasledovný. Za prvé otvorenie, za druhé určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté návrh všeobecne záväzného nariadenia obce-Veľké Úlany číslo 4/2023 o určení názvov ulic a iných verejných priestranstiev na území obce-Veľké Úlany, za piaté návrh zmeny rozpočtu obce-Veľké Úlany k 30.9.2023 a za šiesté záver. Má niekto pripomienky k programu? Pán poslanec Lipták, sa páči. No, ďakujem za slovo, pán starosta. My chceme tam mať bod pripomienky občanov, keď tu máme verejnosť. Neviem, že či... Ani tu nemáme verejnosť. Ja nemám. Takže nemáme to. Aj tak musíme tento program, ktorý bol vyvesený, musí byť odsúhlasený. A potom po programe je možné, pokiaľ príde návrh zo strany poslancov, je možné aj meniť. Takže dávam hlasovať, kto je za, aby sme sa dnes riadili týmto programom. Vyhnutím ruky hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasenie. Pokiaľ by sme tu mali občanov a chceli vystúpiť, tak by som aj súhlasil, ale určite by som navrhol, ale nie je potrebné. Ďakujem za pripomienku. Určenie zapisovateľa, overovateľov zápisnice, za zapisovateľku určujem pani Alžbetu Sárazovú a za overovateľov zápisnice zástupcu starostu inžiniera Pavla Sáraza a pani poslankyňu Vičan Straka-Vita. Do návrhovej komisie navrhujem nasledujúcich poslancov: Borovský Zoltán, Kristián Lipták a Mári Zoltán. Má niekto iný návrh do návrhovej komisie za poslancov? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení, vyhnutím ruky hlasujme. Ďakujem, jednohlasné odsúhlasenie. Prejdeme k dvom bodom, hlavným bodom, kvôli ktorým bolo zvolané toto neplánované zastupiteľstvo, neplánované zasadnutie obecného zastupiteľstva. A to 4. bod, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce-Veľké Úlany číslo 4/2023 o určení názvov ulic a iných verejných priestranstiev na území obce Veľké Úlany. Materiál prekladá starosta obce zodpovedný prednostka obecného úradu. Materiál obsahuje žiadosť a návrh na uznesenie. Určite všetci viete, že sme prijali všeobecne záväzné nariadenie na 8. zasadnutí obecného zastupiteľstva zo dňa 13.9.2023, kde sme prerokovali na 13.9. na 8. zasadnutí, sme prijali a brali na vedomie žiadosť o prerokovanie názvu ulic Novoosadská, podanú Adrianom Vatkertým, bytom Veľké Úlany, a hneď v bode B sme uložili obecnému úradu vypracovať nový návrh všeobecne záväzného nariadenia o určení názvov ulic a iných verejných priestranstiev. Nakoniec sme skonštatovali,
že obyvatelia si prijali zmeniť navrhnutý názov namiesto ulici Leninovej, navrhnutý názov Novoosadská ulica. A na tom zasadnutí obecné zastupiteľstvo rozhodlo, že vyvesíme nové všeobecné záväzné nariadenie, aby sa mohli občania vyjadriť, a kde sme už navrhli názov ulica Dlhá. A po maďarsky ostáva názov, historický názov Alsek Felsek. Takže k tomuto všeobecné záväznému nariadeniu, ktoré bolo vyvesené na rodnej tabuli, nikto sa neprihlásil, nikto nemal pripomienky. Čiže v tomto všeobecnom záväznom nariadení sa nemení nič, len akurát ulica Leninová na názov ulica Dlhá. Ostatné všetko ostáva tak, jak to bolo v predošlom všeobecnom záväznom nariadení. Pýtam sa, kto sa chce do rozpravy prihlásiť v rámci tohoto bodu. Pokiaľ nikto, uzatváram prihlášky do rozpravy a nech požiadam návrh na uznesenie niektorých členovia z návrhovej komisie, poprosím. Uznesenie číslo 67 obecného zastupiteľstva lomeno 2023 bod číslo 4. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Veľké Úlany číslo 4 lomeno 2023 o určení názvov ulic a iných verejných priestranstiev na území obce Veľké Úľany s účinnosťou od 2. novembra 2023. Ďakujem. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím ruky hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ešte poznámka. Ja si myslím, že aj občania, ktorí bývajú na ulici Leninovej, potom si môžu pozrieť aj na webovej stránke, ale my určite obecný úrad budeme informovať občanov, ktorí bývajú na ulici Leninovej, o postupe, čo majú robiť, jak majú robiť. Len poznamenám, že v tomto všeobecnom záväznom nariadení v novom akurát sa mení vlastne číslo všeobecne záväzného nariadenia a toto všeobecne záväzné nariadenie nadobúda účinnosť od 2.11. Čiže budeme mať ešte možnosť a priestor na to, aby sme našich občanov informovali, že akým spôsobom, kedy obecný úrad urobí ten krok, že v registri urobíme zmenu a ktorý deň to bude. Bude to vlastne s jedným krokom sa zmení všetkým občanom, ktorí bývajú na ulici Leninovej, v ten deň sa zmení na ulici Dlhú. Takže toto je len ako poznámka. Uzatváram tento bod nášho rokovania. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Poprosím overovateľov uznesenia a podpisy. Ďalší bod je návrh zmeny rozpočtu obce Veľké Úlany 30.9. Názov materiálu zmena rozpočtu obce Veľké Úlany 30.9.2023. Predkladateľ starosta obce, spracovateľ Andrea Torňajová, ekonómka obce a zodpovedný prednostka obecného úradu. Materiál obsahuje dôvodovú správu, návrh na uznesenie a zmena rozpočtu s návrhom. Konštatujem, že všetci ste obdržali tento materiál. Chcem sa opýtať, kto sa hlási do rozpravy k tomuto materiálu. Pán zástupca, ďalší do rozpravy? Nikto, takže otváram rozpravu, odozdávam slovo zástupcovi, zároveň aj predsedovi finančnej komisie. Nech sa páči, má slovo. Ďakujem, pán starosta. Ja by som chcel informovať prítomných poslancov a poslankyň, že finančná komisia na svojom zasadnutí 28.9.2023 prerokovala navrhované zmeny rozpočtu k 30.9.2023 a doporučuje schváliť obecnému zastupiteľstvu tieto zapracované zmeny k rozpočtu 30.9.2023. Ide hlavne o korigáciu na strane, čo sa týka navýšenia príjmov zo štátnych jednotlivých štátnych fondov a na strane výdavkov ide hlavne o
bežné výdavky, čo sa týka energie a upresnenie kapitálových výdavkov, čo sa týka prebiehajúcich projektov a nákup pozemkov. Ďakujem pekne. Ďakujem. Chce niekto reagovať na vystúpenie faktickou pripomienkou pána zástupcu? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 68, obecné zastupiteľstvo lomeno 2023, bod číslo 5. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu obce Veľké Úľany 30.9.2023. Ďakujem. Kto je za prijatie takéto uznesenia? Vyhnutím ruky hlasujme. Ďakujem. Jednohlasne odsúhlasené. Týmto sme vyčerpali bod 5. Prejdeme k bodu 6, a to je záver. Chcem sa vám poďakovať za dnešnú účasť. Možno by som ešte pár poznámok, aby ste vedeli. Najbližšie pracovné zasadnutie, ktoré je plánované na budúci týždeň. Žiaľ, ja čerpám dovolenku, budem v zahraničí, takže to pracovné zasadnutie nebude. Bude až najbližšie pracovné zasadnutie toho 13 alebo 15, tak to máme, že plánované pracovný moment. 13. novembra. 13. pracovný. Takže 13. pracovné zasadnutie novembra a 15. bude november. Pracovné bude 13. a riadne bude 14. Tak aby ste si poznačili, dobre? 14. To máme, ešte by som vás chcel požiadať, možno aj to je dokonalý, to je v podstate jedno, máme návštevu z Maďarska, dátum 21., 22., 23. a 3. máme jeden spoločný projekt s obcov Lančok, kde sme tiež partnermi, takže v rámci toho programu a toho projektu spoločného prídu k nám na návštevu, takže pozývam všetkých poslancov, prichádzajú v sobotu okolo 3. a v nedeľu bude program v základnej škole Mihája Boršoša, po obede, do obeda bude omša, večer bude večera dole v pivnici pod Kalváriou, takže a pondelok ráno za nejaká hodina sa končí táto akcia. Poprosím, aby ste zahlásili, aby sme vedeli počet obedov, počet večerí. Oni prídu asi taká delegácia 16 členná, takže ja som tamto pozýval v podstate poslancov, prednostku, riaditeľku kultúrneho strediska, hlavnú kontrolórku a niektorí členovia niektorých organizácií. Takže poprosím vás, aby ste nahlásili buď pani Sárazovej alebo mne, že kto bude, na ktorom stretnutí sa chcete zúčastniť. Ešte by som vám možno tak v rýchlosti, trápime sa s energiami, navyšovali ceny energií jednotlivým subjektom, hlavne myslím na zálohové platby v školách, v škôlkach, takže len aby ste vedeli o tom, že určite opatrenia budeme musieť robiť, aj finančná komisia bude musieť na tom zapracovať. Máme veľa europrojektov, kde sme súťažili a staré ceny boli navrhnuté, takže u všetkých projektov, či to je kultúrne stredisko, či je to Envírko v Hajmáši, či je to na ministerstvu životného prostredia, čo sa týka tých dopravných prostriedkov, váhy a čo všetko tam je. Aj tam sme súťažili tými starými cenami, ktoré boli navrhnuté. Nebolo možné, čiže budeme musieť navyšovať potom aj pri týchto projektoch financie a z toho dôvodu budeme musieť nejak prikročiť nejakým opatreniam, či na strane príjmovej nájsť nejaké možnosti,
alebo škrtať niektoré výdavky. Ale to určite budeme sedieť k tomu aj s finančnou komisiou, aj s vedením obce a budeme hľadať možnosti a priestory. Je po voľbách, sami viete, tvorí sa nová vláda, uvidíme, tá nová vláda pri tých sľuboch, ktoré nasľubovali, že budú myslieť na obce, mestá, na regióny, že chcú posilniť a budú pokračovať v decentralizácii. Decentralizácia sa začala pred 15 rokmi a nejak sa to potom ustálila a prešli sme skoro k centralizmu namiesto decentralizácie. Takže ja si myslím a buďme optimisti, že nová vláda bude vystupovať k tomu, že nebude devastovať samosprávy, ale bude podporovať a hlavne financiami a nie len kompetenciami. No ale my sa musíme pripraviť na to, že ozaj pripraviť na budúci rok taký rozpočet, aby sme to zvládli. Toto som považoval možno za potrebné aj do kamery, aby občania, tí, ktorí budú sledovať toto zasadnutie, aby vedeli, že čo nás asi čaká. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a môžem poprosiť vypnúť kameru.